Ako som sa dostal vďaka futbalu na americkú univerzitu? Poďme ale však pekne od začiatku. Čaute, moje meno je Adam, mám 19 rokov a od malička sa venujem futbalu. Už od 5 rokov som hral futbal v Prievidzi, z ktorej som sa neskôr, keď som mal 14, presunul do Dunajskej Stredy. V Dunajskej Strede som prešiel všetkými dorosteneckými kategóriami a po doraste som sa presunul k mužom do Šamorína. V Šamoríne som si nešťastne zranil hamstring a dlhšie som sa preto na ihrisko nedostal. Druhú polsezónu som sa preto rozhodol, že sa presuniem do Lehoty pod Tačníkom, kde som mal priestor sa dať dokopy a taktiež som sa vrátil naspäť domov. V Lehote sa nám podaril historický postup do druhej ligy v barážovom zápase proti Snine, čo bol veľký zážitok, a taktiež som si ešte pred odchodom do Ameriky zahral pár zápasov v druhej lige. Teraz sa však pre mňa začína úplne nová etapa života a chcel by som ju zdieľať spoločne s vami. Presúvam sa na univerzitu do Ameriky a okrem štúdia tam budem naďalej napredovať aj vo futbale. Chcel by som teda zaznamenávať moju cestu, pretože si myslím, že život v Amerike bude pre mňa obrovská skúška a pevne verím, že s mojimi videami budem môcť inšpirovať aj ostatných ľudí.